Že teraz bude snímať, chápeš? Natáčaš? Natáčaš? A na jakej? LP alebo SP? SP. Slow it down. Jaké si ho mala natočiť? Aké ústy? David ma ponúkol s kúpeľnou oplátkou z Partiovských kúpeľov. Čokoládová, ktorú mám najradšej. Veľmi sa tomu teším. A ja sa teším tomu, že môj Dušan doniesie jednu. Aj ty si daj, Katka. Nachádzame sa v priestore stále 4. Musíš komentovať. Ja som tichý komentátor. Tichý komentár. Každý si skomentuje, ako chce. Tak tam dopíš bez slov dole. Díky. Díky, ja. Aj ponožky, aj bordel. Malý priestor. To je aká kúpeľná? To nie je iba kúpeľné. Neviem. Aha, piešťany. Kúpeľné oblátky. Už nie oplátky, ale oblátky. To je koniec. Koniec. Čau.